20. Viete, čo mne na tomto bolo najčudnejšie, že dobre, že keď už si mysleli, že ich naozaj vyhrali, že čo to, prečo to roztrubovali? Však príbuzným, známym a tak, veď to sa má skôr tajiť, nie? Aby sa nezačali ozývať príbuzní. To je pravda, ja sa to pamätám, čítal som to, Mario Puzo bol autor románu Krstný otec a odkúpila od neho, odkúpil ho Hollywood práva na sfilmovanie. A on okamžite z prvej telefónnej búdky, lebo mobily ešte neboli, telefonoval svojej talianskej matke. No. Mama, práve som podpísal zmluvu na $200,000. Na druhej strane chvíľu bolo ticho a potom matka povedala, nikomu to nehovor. No ale ja, mne to prišlo ako alogické a ja nikdy nezabudnem na jednu tetu, ktorá trpela takým stihomamom, že ju vykradnú a tak ďalej. A vždy to bol zážitok naozaj, keď jej doniesli dôchodok, tak si išla k bráničke pre ten dôchodok, poštárka jej to tam vyplácala. A ona, chudiatko, na celú ulicu, aby to, keby išiel zlodej, aby to počul, tak na celú ulicu kričala, jaj, už čože ja s takýmito peniazmi, veď to si ja za to ani chleba nekúpim a keď si lieky zaplatím, nič mi neostane, ani korunu nebudem mať doma. Tak to by, chudiatko vykrikol, aby istila sa, aby vedela, no, že zlodeji načúvajú. No a tuto sa tešia a volajú. Ale je pravdepodobné, že cestou od bráničky domov dôchodok minula. No.